Ahojte, takže máme tu našu prvú mini víťazku našej súťaže. Ako druhú? Však motokári, nie? Tak prepáč, tak druhú. Tak toto myslím, že je také väčšie, keďže to oceňovali ľudia. Tak bola si prekvapená? No bola, určite áno. Typovala som Katku. Prečo práve Katku? Páčia sa ti také štíhle baby? Myslíš, že by si chcela byť taká ako ona? Nechcela by som byť taká ako ona, chcem byť taká, ako som ja. Ale Katka dneska ma očarila v každom smere. Bola krásne naličená, krásne učesaná, mala krásne šaty, všetko jej sadlo, výraz, ja neviem, fotogenická, perfektná. Dobre, máš priateľa? Mám priateľa. Ako dlho ste spolu? 2 roky pomaly. Dobre, držím palce. Ktorú disciplínu si užila dneska najviac? No ja som si užila všetky disciplíny, ja modné prehliadky milujem a užívam si to, idem si svoje a milujem to, fakt. Ako reagoval napríklad tvoj priateľ, keďže toto je taká viac vyzývavá súťaž, keď sa dozvedel, že sa prihlásila, že si teda v tej top 10? Takže ja mám úplne najlepšieho priateľa na svete, vo všetkom ma podporuje, nič mi nezakazuje, nerobí mi scény, je fakt úžasný, hecuje ma do toho, drží mi palce a som šťastná, lebo mám voľnosť a môžem byť sama sebou, nikto ma nebrzdí.